Ahoj, ja som Lucia. Už 4 mesiace hľadám lepšie platenú prácu. Bola som na 10 pracovných pohovoroch, no nikde ma nevzali, pretože neovládam angličtinu. Angličtina bola pre mňa vždy problém. Nie som talent na jazyky. A pravdu povediac, nemám ani veľmi veľa času na lekcie angličtiny v jazykových školách. Nedávno som bola v Turecku a nevedela som sa dohovoriť ani len v hoteli. To bol fakt trápas. Povedala som si, stačilo. Je na čase zmeniť to. Veď znalosť angličtiny mi dáva tak veľa možností. Môžem získavať cenné informácie alebo pozerať videá v angličtine, dorozumieť sa kdekoľvek na svete a hlavne konečne získať lepšie platenú prácu. A keď budem chcieť, tak sa odsťahujem hoď aj do Ameriky. Počuli ste o novej americkej metóde učenia jazykov, ktorá garantuje až o 70% rýchlejšie a efektívnejšie usvojenie jazyka? Tak ja vám poviem, ako som sa vďaka nej naučila perfektne po anglicky, iba za 3 mesiace. Na internete som hľadala kurzy anglického jazyka a keďže som nemala veľmi veľa času popri práci chodiť do jazykovej školy, no predsa som našla ideálny videokurs. 100-dňová výzva anglického jazyka. Ako to funguje? Každý deň o 9:00 sa ti v tvojom kabinete otvorí jedna videolekcia. Aby si to nezmeškal, príde ti SMS pripomienka. Účastníci medzi sebou súťažia o skvelý zájazd do Londýna v hodnote až 3000 eur. Luxusný hotel, prehliadka mesta a množstvo zábavy. Vyhrá ten, kto ako prvý prejde všetky lekcie a správne vyplní praktický test. Je to veľmi zábavné a motivujúce, pretože povedzme si úprimne, ako náhle klestie naša motivácia, učenie si stále odkladáme a nachádzame si výhovorky a koniec koncov sa na učenie vykašleme. Táto metóda vás bude držať v tonuse a zaberie iba pol hodinku denne. Avšak každodenné učenie dáva maximálne výsledky. To vám garantujem. Aktuálne poradie výhercu sledujete online vo svojom kabinete. Pre mňa to bola skvelá motivácia a hlavne videokurs je spracovaný maximálne profesionálne a pochopí ho absolútne každý. Je vhodný pre každého od úplných začiatočníkov až po sebavedomú pokročilú komunikáciu v anglickom jazyku. Audiovizuálne podanie informácie sa veľmi ľahko a rýchlo zapamätá.